Išli by ste na tú svoju vysokú školu, aj keby ste predtým videli, ako sa tam učí. Viac ako 200 stredoškolákov z celého Slovenska môže niekoľko dní spoznávať vysoké školy. V rámci projektu Mini Erasmus chodia na prednášky aj semináre. Pomôže im to rozhodnúť sa, či sa dotyčná vysoká škola stane ich alma mater. V projekte je ich zapojených 7. Na Fakultu architektúry Slovenskej technickej univerzity dnes prišlo v rámci projektu Mini Erasmus 17 stredoškolákov. Cez ten model dokážete najlepšie komunikovať, poviem, s tou laickou verejnosťou. Možno, že kebyže niekto na papieri číta, že na to územie sa dá navrhnúť 50 poschodová budova, tak si možno povie ten človek, že OK, ale keď si potom predstaví, že vlastne by to bolo také, tak lepšie pochopí, že to nie je asi dobré riešenie. Prechádzam fázou života, kedy má asi každý gymnazista problém, že teda ktorým smerom sa vydať. A viem, že ma baví matematika a baví ma aj umenie, tak hľadám taký správny prienik. Ešte neviem, či to bude grafika alebo architektúra. Dávida na štúdium architektúry už prijali. Je to vynikajúca príležitosť, ako vlastne získať informácie z prvej ruky a poradiť sa so študentami, že ako to chodí. Sme radi, že sme dostali túto príležitosť a chceme im ukázať, aké študijné programy ponúkame na našej fakulte, ako sa u nás učí, čo všetko, aké zaujímavé veci naši študenti robia. Spolu 240 stredoškolákov dnes zasadlo do prednáškových miestností 7 vysokých škôl. Vysokoškolákmi budú do štvrtka. Mini Erasmus vymyslel študent práva Matúš Jarolín. Stredoškolák dnes má veľmi veľký deficit, čo sa týka informácií ohľadom vysokých škôl a našim cieľom je naozaj objektivizovať nejaké to poznanie žiakov stredných škôl, ktorí sa do projektu zapoja. Mini Erasmus prvý raz priviedol stredoškolákov na vysoké školy v novembri minulého roka. Pre veľký záujem určili organizátori aj marcový termín. Tentokrát sa prihlásilo dvakrát viac záujemcov. Najväčší záujem je samozrejme o technické smery a o psychológiu. Menší záujem pociťujeme pri odboroch, ako je povedzme právo alebo iné humanitné odbory. V budúcnosti chce Mini Erasmus prekročiť hranice Slovenska. Jeho autora už oslovili školy aj z iných štátov Európskej únie. Jana Masárová, RTVS.